Zdravím vás. Volám sa Lucia Sinčáková. Som riaditeľkou festivalu Inner Winner Slovensko. Vítajte na našich stránkach. Sme veľmi radi, že aj na Slovensku vám môžeme predstaviť festival Inner Winner, ktorý vznikol a píše svoju históriu v Prahe. Nám sa podarilo nadviazať na tieto úspešné podujatia. Festival Inner Winner je miestom inšpirácie a zdieľania najmodernejších trendov vo vzdelávaní. Prinášame rôzne prístupy k osobnému rozvoju firiem a jednotlivcov. Predchádzajúce ročníky navštívilo viac ako 1000 účastníkov z viac ako 150 spoločností. Môžete tu stretnúť ľudí z korporátneho sveta, majiteľov menších a stredných firiem, pedagógov, koučov, osoby na voľnej nohe, ale aj z neziskového sektora. Festival Inner Winner predstavuje unikátny koncept programu, kedy v rovnakom čase prebiehajú 3 paralelné workshopy. V priebehu 3 dní tak máte možnosť výberu z 36 interaktívnych workshopov. Predstavíme vám výber z najlepších svetových a domácich lektorov, koučov a motivačných rečníkov. Ak si chcete pozrieť aktuálny program festivalu, zaregistrovať sa alebo nás kontaktovať, kliknite sem. Pokiaľ sa chcete dozvedieť o filozofii festivalu a našej vízii, kliknite sem. Pre oživenie atmosféry minulých ročníkov, videá alebo profily vystupujúcich, kliknite sem. V sekcii Videobook nájdete videá lektorov, ktorí vystúpia na aktuálnom festivale. Tešíme sa na osobné stretnutie s vami.